Ja si myslím, že sme odohrali dobrý zápas, bolo tam aj viacero šancí a na to, že sme tam nejaký nový, tak ja si myslím, že sme aj dobre kombinovali a ja si myslím, že sme jasne prehrali Gorník. Dneska ukázal ten zápas, že sme silní a dali sme 3 góly a bolo tam ďaleko aj viacej šancí, takže ja si myslím, že je to dobré už len sa zohrať a ja dúfam, že nám to bude v lige padať a ten vytúžený postup dosiahneme. Musím sa priznať, že už som dlho nenabehal toľko cez zimu na tartane, takže sme si dobre zabehali, ale tak sme to vydržali v zdraví a ja verím, že budeme z toho ťažiť v lige a že tam tie sily zužitkujeme.